by som sa chcela moc poďakovať za tento krásny čas. Sme práve skončili pobyt a výprava do Amazónie u Jana Rostlinky a cítim sa úžasne naplnená. Priviedla som sem skupinu priateľov a hlavne aj žien, s ktorými pracujem a cítim, ako veľmi to podporuje celú tú prácu, naozaj ucítiť tú obrovskú liečivú silu prírody a toho okolia. Vnímam ako veľmi dôležité, že sme ceremonie mohli zažiť naozaj obklopený nádhernou prírodou, ktorá je v tej čistej svojej sile, obklopený riekou, kde sme sa mohli vždy ráno po ceremonii okúpať a ešte zmyť a dočistiť to, čo je treba očistiť. A ďakujem veľmi za tú nádhernú starostlivosť, ktorou sme tu boli naozaj štedro nám dali tej starostlivosti po všetkých stránkach, nie len dobrého jedla. A naozaj som cítila, že sme boli úplne tak v bezpečnom priestore, kde sme sa mohli uvoľniť a odovzdať sa všetkému tomu, čo prichádzalo. Zároveň veľkú vďačnosť vnímam za to, že sme celý čas cítili taký bezpečný priestor aj zo strany šamana, s ktorým sme pracovali, ktorý má v sebe hlbokú múdrosť, skúsenosti a naozaj sme mohli pocítiť, že to nie ako v dnešnej dobe občas ľudia idú a máme všelijaké možné úskalia rôznych pseudošamanov, ktorí sa tvária, že majú liečivé schopnosti, ale je to len o peniazoch, tak tuto sme naozaj cítili tú starostlivosť, to srdce, ktoré do toho ten šaman vkladá, jeho múdrosť a skúsenosť a láskyplný prístup. A naozaj cítim, že odchádzame úplne iní, ako sme sem prišli. Vnímam to aj na všetkých členoch skupiny, ako sa im rozžiarili oči, ako sa im uvoľnili telo, ako sa akýkoľvek stres dostal von a ako sme sa naozaj navrátili k tým koreňom, k tej prírodzenosti, cítenia, tej prírody, ktorá je tou najväčšou liečiteľkou a dáva nám všetky tie dary, ktoré tu sú. Za čo som tiež vďačná aj Janovi Rostlinkovi, že nám urobil aj prehliadku v záhrade, ako všetky tie rastliny sú tu všade okolo nás a ako ich naozaj používajú, keďže to je žitá tradícia. A zároveň veľmi sa mi páči to, že on podporuje tú miestnu komunitu ľudí, ktorí sú veľmi láskaví a dali nám aj tak okusiť to ich kultúru cez tance. Takže naozaj som veľmi, veľmi spokojná a veľmi vďačná a odnášam si Amazóniu v svojom srdci. Ďakujem.